Zahrajeme si hymnu ľadových medveďov od Martina Babiaka. Prosím, zapojte sa. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. Jak medvede ľadové sa skrývou, práve to ničí, studenej sa ponáraje. Bom, bom, nebúka vietor vyrúbe veľa, odlincov neobraní zima ani mráz. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. No tak plávaj, plávaj, kľudne dýchaj, vydržíš to, len sa nevzdávaj. A ešte prosím prítomných otužilcov, po kúpaní máme pripravené občerstvenie na obecnom úrade a v priestoroch pohostinstva u medveďa, za čo ďakujem takisto pani majiteľke pohostinstva, že nám tieto priestory umožnila využiť. Tak prosím, nerozíďte sa ani domov, pretože budú udelované aj diplomy za dnešné plávanie. Ležal na snehu. Mimochodom, dneska na občerstvenie je pripravená fazuľa. A viete, prečo sme ju nepodávali pred kúpaním? Kto vie? Julo. Aby sme nemali perličkový kúpel. Áno, aby sme nemali perličkový kúpel. Ocko ide za chvíľu. Priprav si kameru. Aj na tepku. Ahoj! Ahoj! Ešte prosím otužilcov, ktorí to idú skúsiť poprvýkrát, aby nevchádzali do vody na začiatku, ale počkali na koniec. Ja pôjdem s nimi do vody, budem sa im venovať. A jak sú takí, tak nech počkajú ešte na brehu. Pôjdeme poslední do vody. You